Na premiére. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja by som takto využil tento priestor, túto platformu, tento čas, aby som poďakoval všetkým, ktorí sa podielali na tomto filme. V neposlednom rade samozrejme veľmi dôležité poďakovanie pánovi producentovi, ktorý aj napriek dlhým rokom stále veril tomuto scenáru, a samozrejme potom koproducentom Avi štúdiu a pani Viere Santnerovej zo Slovak Motion Picture. Samozrejme všetkým kamarátom, hercom, ktorí do toho išli aj napriek tomu, že nemali svoj herecký luxus, aký sú zvyknutí mať pri iných filmoch alebo možno seriáloch. Išli do toho dobrodružstva ako právoverní dobrodruhovia, takisto ako Richard Žolko, hlavný kameraman, a všetci ostatní. Takže som poďakoval, teším sa, že ste tu a si to užijete. Podám ďalej mikrofón, alebo si doma poviem dať, ale... Ďakujem, že ste prišli a snáď vás to trošku zaujíma a pozriete si naše dielko. Vítame vás v našej spoločnosti. Ja by som sa chcel poďakovať Gejzovi za pani Aviovi za príležitosť, pánovi Urbanovi, a neviem, no, som tam dosť často na tom plátne, takže mám trému jak Sibína, tak to je s tým chodí. A to je všetko. Ja tiež mám trému. Aj ja. Ale chcem sa poďakovať Gejzovi